Od minulého týždňa vládne Národnej rade Slovenskej republiky neštandardná a nedemokratická situácia. Poslanci vládnej strany Smer zneužili svoje väčšinové postavenie, aby umlčali opozičných poslancov a vyradili 10 ich návrhov zákonov z programu schôdze. Vysvetlenie podpredsedničky parlamentu Jany Lašákovej bolo čistým cynizmom. Opozícia vraj chcela zneužiť tieto návrhy na vlastnú kampaň pred komunálnymi voľbami. Bezprostredne na to Smer schválil v skrátenom legislatívnom konaní zvýšenie vianočného príspevku k dôchodkom. Jasne tak ukázal, kto si v skutočnosti robí predvolebnú kampaň. Slovenský parlament na svoju hanbu pošliapal ústavné práva opozičných poslancov, ktorí reprezentujú milión voličov. A to len preto, aby naplnil uznesenie svojho stranického zjazdu o zvýšení dôchodkov a stihol to ešte do volieb. Zaznamenali sme diskusiu, v ktorej sa tento bezprecedentný krok zľahčoval. Vraj už aj v minulosti sa podobné kroky stali. My, poslanci za stranu SAS, preto prichádzame s návrhom, aby sa takéto konanie raz a navždy vylúčilo z týchto priestorov. Preto predložíme na najbližšiu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky novelu rokovacieho poriadku, ktorá zabezpečí, aby hlas opozičného poslanca pri akejkoľvek vláde nemohol byť umlčaný a aby poslanec mohol vykonávať svoju prácu, na ktorú dostal mandát od občanov. Navrhneme upraviť 3 paragrafy rokovacieho poriadku Národnej rady Slovenskej republiky, aby bez súhlasu poslanca, ktorý návrh zákona predkladá, nebolo možné vypustiť tento bod z programu schôdze. A to ani pri prerokúvaní programu schôdze, ani mimoriadne na návrh 3 poslaneckých klubov. Vážené dámy, vážení páni, na jednej strane je už zbytočné plakať nad rozliatým mliekom. Túto hanebnú schôdzu a počin Smeru už nazad nevrátime. Na strane druhej je nemysliteľné, aby sa takýto postup ešte niekedy zopakoval. Alebo aby sa, nedaj Bože, stal pravidlom. Ak sa nevieme, alebo nechceme spoliehať na veľkorysosť našich politických súperov, poďme zakotviť toto správne a jednoduché riešenie pre budúcnosť priamo do zákona. Toto riešenie strany Sloboda a Solidarita je riešením pre budúcnosť. Bez ohľadu na to, kto a kedy bude vo vládnej koalícii či opozícii. Zabezpečí, aby sa už nikdy nezopakoval taký výsmech demokracie, keď poslanci vládnej strany alebo koalície jedným hlasovaním zrušia iniciatívu svojich opozičných kolegov. Vyzývame preto nielen poslancov opozície, ale predovšetkým poslancov vládneho Smeru, aby tento návrh podporili. Je to riešenie, ktoré dá v budúcnosti všetkým poslancom rovnaké práva pri reprezentovaní svojich voličov. Teatri. Chcem sa spýtať, pán Galko, bude sa vlastne táto zmena dotýkať aj prípadného presunutia takýchto novel zákonov na inú schôdzu? Ďakujem pekne za otázku. My sme diskutovali aj o tomto bode, je to bod 8, paragraf 24 rokovacieho poriadku. Rozhodli sme sa, že tú možnosť presunúť body na ďalšiu schôdzu, na ďalšie rokovanie parlamentu v rokovacom poriadku ponecháme. Nemyslíme si, že zrovna tento paragraf alebo tento bod by pri takom jasnom politickom posolstve, za aký budeme pokladať schválenie nášho návrhu zákona, niekto v budúcnosti zneužíval. A boli v prípadoch minulosti, keď sa niektoré body presunuli na ďalšiu schôdzu naozaj všeobecným konsenzom. Že jednoducho sa to nestíhalo, tých bodov bolo veľa a na základe toho, že sa vlastne všetky poslanecké kluby dohodli a predstavitelia všetkých strán sa dohodli, tak boli niektoré body presunuté. Takže tento bod, ten bod 8 v tom rokovacom poriadku navrhneme ponechať. Aj v prípade, že konkrétny poslanec s tým nebude súhlasiť? My sme priechodní akýmkoľvek riešeniam a v prípade, že bude všeobecná politická vôľa, tak vieme v rámci toho druhého čítania, v prípade, že v prvom čítaní bude tento návrh zákona schválený, vieme rozprávať aj o takéto silnej verzii, o aké rozprávate vy. Toto, čo predkladáme, si myslíme, že je na danú situáciu a na vyslanie jasného politického posolstva
veľmi dobrý a kompromisný návrh naozaj pre všetkých 150 poslancov a dokonca si dovolím povedať, nielen pre terajších poslancov, ale aj pre tých poslancov, ktorí prídu po nás. V prípade, že by bola politická vôľa prijať takúto silnú zmenu, o ktorej hovoríte, tak samozrejme, že sme pripravení rozprávať aj o tomto. Ja by som sa chcel spýtať možno najdlhšie slúžiaceho poslanca, pána Osuského, že vy to navrhujete niečo, čo 100% neprejde. Tak prečo to robíte? Vážený pán redaktor, ja som o všetkých svojich návrhoch zákonov, ktoré podávam v tejto politickej konštelácii, presvedčený, že neprejdú. Robím tak napriek tomu a samozrejme, že neprechádzajú. Návrhy zákonov chápem trošku v takejto konštelácii ako spisovateľskú tvorbu do šuplíka za komunizmu. To znamená, som v pevnej viery, že príde deň, keď tie zákony ktokoľvek vytiahne, dá im novú košielku, podá ich a prejde. Ja by som ešte si dovolil doplniť pána Osuského. My máme pripravený návrh zákona, kolegyňa Svrčeková po skončení tlačovej besedy vám rozdá tento návrh, aby ste videli, akým spôsobom to chceme urobiť. Je to úprava troch paragrafov. V prípade, že by to neprešlo cez poslancov vládnej strany Smer, tak je to zlý signál. To by znamenalo, že poslanci vládnej strany Smer nezlyhali jednorázovo, ale že chcú takúto situáciu, nedaj Bože, zopakovať alebo nastaviť takéto pravidlá. Chceme veriť, že to tak nie je. Chceme veriť, že to nie je tak a nehľaďme do minulosti, ale pozerajme do budúcnosti. Toto je riešenie pre budúcnosť. Aj pre tých poslancov, ktorí dnes možno ešte v parlamente nie sú. Prešlo to aj médiami a ja sám som rozprával, nikto vám to nepovie na kameru, ale rozprával som aj ja sám s niektorými poslancami Smeru. A verte, že ani tam nie je jednota na to, čo sa udialo. Ani tam nie je jednota na to, čo sa udialo. A sú poslanci Smeru, ktorým je tá situácia, ktorá vznikla, nepríjemná. Nevedeli o tom, že sa to udeje a nestotožňujú sa s tým. Samozrejme, nejaký verbálny nesúhlas od nich očakávať nemôžeme. Áno, tak nemôžete od nich očakávať pochopiteľne ani nejaký hlasovací súhlas? To určite nie. Môžeme od nich očakávať hlasovací súhlas v tom prípade, že tá nejaká sebareflexia v rámci tých, ktorí to navrhli a ktorí toto vymysleli, prebehne a že sa na klube dohodnú a že za tento zákon zahlasujú. Nepredpokladám, pán Korda, že by pri tomto návrhu zákona dostali poslanci Smeru voľnú ruku. Ak teda na to sa pýtate, ak zahlasujú, tak predpokladám, že zahlasujú všetci. To dostali, myslím, len pri jednom zákone a týkal sa psov. Pán Galko, aj v minulosti sa stávali takéto prípady a vtedy šéfoval váš predseda parlamentu. Čo platí rovnaký meter? Ak dovolíte, odpoviem na túto otázku ja, lebo v tom čase, kedy sa udialo to, o čom hovoríte, som bola v parlamente. Tá situácia bola zásadne iná. Rokovací poriadok hovorí o tom, že ak Národná rada nejaký zákon nepríjme, tak najskôr, kedy je možné takýto zákon podať, je lehota najmenej 6 mesiacov. Tie návrhy zákonov, ktoré boli vyradené z rokovania parlamentu, boli vyradené na základe odporúčania ústavnoprávneho výboru, preto lebo nesplňali tieto podmienky. Tam neprešla tá 6-mesačná lehota. Myslím si, že to je zásadný rozdiel, je to legitímny dôvod na vyradenie, respektíve nezaradenie alebo na vyradenie bodov programu z rokovania parlamentu. Dovolíte, tu sme nezaznamenali žiadnu iniciatívu ústavnoprávneho výboru, ktorý by povedal, že opoziční poslanci nemôžu pred komunálnymi voľbami predkladať nejaké zákony, čiže tá situácia naozaj iná. Dobrý deň, ja sa ešte chcem opýtať, že minulý týždeň bol nejaký briefing alebo tlačovka, kde boli skoro všetci opoziční poslanci, teraz ste tu za svoju stranu, nejak ste to konzultovali v rámci opozície, tento návrh, alebo sa s ním stotožňuje celá opozícia. Ste naďalej taký jednotný ako minulý týždeň? Ja odpoviem, ak dovolíte. Toto je príspevok strany Sloboda a Solidarita k vzniknutej situácii. My už minulý týždeň, keď bola tá hektická doba, keď sa tá situácia, keď tá situácia tu nastala a rozprávali sme s našimi opozičnými partnermi, tak tam naozaj niekoľkokrát zaznelo zo strany viacerých opozičných partnerov
aby sme konali s chladnou hlavou, aby sme nerobili nejaké unáhlené alebo nejaké radikálne kroky. My sa budeme uchádzať nielen o podporu našich opozičných partnerov, ale budeme sa uchádzať aj o podporu vládnej strany Smer, pretože toto naozaj nie je riešenie pre opozíciu. Samozrejme, nejaké neformálne rozhovory s niektorými poslancami prebehli, ale tu naozaj nejde o to, že by mala opozícia niečo predložiť a vládna strana by to mala zamietnúť. My sa budeme uchádzať o podporu všetkých 150 poslancov. Toto je, dá sa povedať, návrh zákona naozaj pre všetkých. Toto tu nie je dokonca sme prístupní tomu v prípade, že by sa aj za každú parlamentnú stranu politickú niekto pripísal na ten návrh zákona. Tu naozaj nie je to najdôležitejšie, kto to podá, ale dôležité je to, aby sme tú situáciu vyriešili. Je to riešenie do budúcnosti. Aj keď sami predpokladáte, že to neprejde a má to vyriešiť situáciu do budúcna. Ale čo teda s tým, čo sa udialo teraz? Už asi nič. Ako ste naznačili, že plakať nad rozliatým mliekom, to znamená, že s tým už sa nebude robiť nič? Chceš? Pán kolega, hovorilo sa už predsa o podaní na ústavný súd. Spomenul to kolega Lipšic. Celá opozícia je pripravená takéto podanie na ústavný súd podať. To znamená, že tú súčasnú situáciu sa budeme určite v rámci opozície snažiť riešiť každým možným spôsobom. Ústavný súd, ak dostane takéto podanie, tak by mal jednoznačne sa vyjadriť k tomu, že či podanie zákona do Národnej rady znamená iba dať ho do podateľne, alebo či to znamená aj nárok na prerokovanie. A v prípade, že by ústavný súd konštatoval, že podanie nestačí a každý opozičný alebo akýkoľvek návrh zákona, ktorý sa dostane na rokovanie poriadku, má byť na rokovanie Národnej rady, má byť aj prerokovaný, tak v tom prípade bude jednoznačne skonštatované, že tá vec, ktorá sa udiala, bola proti pravidlám a minimálne by sa už nemala nikdy opakovať. Ja by som si dovolil ešte doplniť, že toto je práve návrh zákona, kde ja nie som 100% presvedčený, že to neprejde. Hej, netvrdím, že to bude rovno schválené, keď to navrhne strana SAS alebo poslanci za stranu SAS, ale vôbec by som sa nečudoval, keby si to v veľmi blízkej budúcnosti niekto v takej istej alebo v veľmi podobnej forme z vládnej strany Smer osvojil a predložil to a bolo to schválené. Aj pokiaľ aj takéto niečo by sa nám podarilo dosiahnuť, tak budeme aj s takýmto riešením spokojní. Naozaj si myslím, že tá situácia, ktorá tu nastala, ona nikoho neteší. Neteší ani poslancov opozície a ja si myslím, že aj tí poslanci vládnej strany Smer, ktorí ešte možno nejaké eufórii zahlasovali za ten bezprecedentný krok, lebo to bezprecedentný krok naozaj bol, tak si myslím, že dnes už ináč na to pozerajú. A našim spoločným cieľom a spoločnosť snahou by malo byť, aby sme vylepšovali prostredie v Národnej rade. Aby sme skultúrňovali to prostredie a toto je jednoznačne návrh zákona, ktorý to prostredie vylepší.